Sme na Jangrane a ideme sa pýtať ľudí, čo majú bežecké na sebe a koľko to stalo. Čo bežecké máš na sebe a koľko to stalo? Bežecké na sebe mám všetko. A aj toto mám za 0, aj toto mám za 0. Aj tieto parádne tenisky mám za 0, lebo to mám od Dina Sportu. No takže okuliare, tie mám za 20 € asi. Tričko som dostal. Ponožky bežecké, tie mám zadarmo a šlapky tiež zadarmo. Ahoj, takže mám top, aj kraťase mám od značky Puma a neviem koľko ma to stalo. Dostala som sponzorsky. Ďakujeme a ty si bola dneska aj prvá, takže gratulujeme, ako sa ti bežalo. Ďakujem, bežala sa mi fajn, bolo trošku teplo, ale tak dobrý tréning. Dobre, super, ďakujeme. Ja mám na sebe Vaporfly za nejakých 200 €, gate za nejakých 20 €, reprezentačný dres zadarmo, hodinky od mojej trénerky, hrudný pás nejakých 90 € a ponožky za 2 € a okuliare od nášho klubu. Ja mám tielko Dynafit DNA za 60 €, traťasy od Nike za 30 a tenisky od Nike za 230. Maťo? Ahojte, no ja mám Aeroswift tielko, cena 70 €, Aeroswift kraťase, tiež cena 70 € a tenisky mám na šatni a tie sú Vaporfly 3 Nike. Hodnota okolo 150 €. Mám Aeroswifty od Nike, tie stali okolo 80 €, klubový dres, ktorý som dostala a neveľmi bežecké Birkenstocky, ktoré stali okolo 80 €. Ja mám na sebe Nike kraťase, ale to neviem čo stalo, lebo dostal som od klubu. Nikeové ponožky, čo stalo nejakých 10-20 €. Asusy, čo stalo nejakých okolo 100 € a Nikeové tričko, ale ja som kúpil vo výpredaji za 20 € asi. A ako sa vám dneska darilo na pretekoch? Tak na štafete sme skončili prvý a potom Miro skončil individuálne na 5 prvý a ja tretia. Tak to gratulujeme a ďakujeme. Čauko, takže okuliare Dirty Dog okolo 40 €, kraťase tímové okolo 40 €, no a tenisky Asics 150 €. A ako sa ti dneska bežalo? A dnes to išlo ťažšie, keďže som po chorobe, po minulom víkende po Valčanskej doline, ale stále to vyšlo na bedňu, takže spokojnosť. Tak Akabánik tričko, to som dostal, tieto kraťasy asi 20 € stáli a topánky to je nejak 100-120 € tiež.